Neruším? Jasné. Teda, nie. Jasné, že nerušíš. A chcel si niečo? Áno. Som... No. iba či si... OK. Po tom, čo sa stalo včera. Áno. Ja som úplne OK. Hey. Len... Len? Nemuseli by sme sa o tom baviť. A ja, jasné, jasné. Chápem. Teda nie... To, čo som povedala, som myslela vážne. To... Nechcem, aby si ma chápal zle. Okrem toho som... dostatočne príčetná na to, aby som to považovala za... Teda nepovažovala za nejaký skrat. Takže... Takže... Takže ja neviem, čo ti chcem povedať. Chápem. Hana, pozri. Keby to bolo za iných okolností, spravil by som všetko preto, aby som si ťa získal. Ale? Myslím to vážne. Si dokonalá. Si strašne krásna a si... prepač, ja nemôžem, teda chcem, ale nemôžem kvôli tebe. Máš dieťa, máš rodinu a navyše nemôžem, pretože by som sa cítil zle, že som využil tvoj stav a... Môj čo? Môj stav? Aký stav? No... Viem to. Viem o tvojom psychickom stave, viem, že si sa liečila na psychiatrii a... To kto ti povedal takú somarinu? Čo?